Výmena alebo swap? Swapy získavajú na Slovensku čoraz väčšiu popularitu. Od výmeny kníh sme postupne prešli k swapovaniu rastlín. Myslím si, že je to dobrá forma, ako nemusieť stále nakupovať, ale trošku sa starať o kvietky a posunúť aj ďalej. Sa zbavím rastliniek alebo odrezkov, ktoré sa mi doma hromadia, teda už nemám ani miesto na ne. A tiež ma potom viacej teší to, že si to ľudia zoberú domov. Keď vidím človeka, že ide s mojim kvetinačikom, tak to je asi lepší pocit, ako keď ja niečo nájdem. Takéto šerovanie a delenie rastlín je super, pretože oni sa stále množia a množia, takže lepšie ako do kompostu hádzať. Swap rastliniek funguje úplne jednoducho. Priniesť môžete izbové alebo vonkajšie rastliny, ich odrezky či semienka. Podľa počtu rastlín, ktoré prinesiete, toľko nových si na oplátku môžete vziať k sebe domov. Je to najlepšie, ak majiteľ rastlinky napíše tento názov, pretože aspoň ostatní ľudia si budú vedieť vybrať rastlinku, ktorú domov potrebujú alebo nemajú, takže nechávame to na nich, ale v prípade, ak náhodou tento nápis chýba alebo tá starostlivosť, my to s radosťou dopíšeme. Vybral som si rastlinku, ktorá neviem, čo je, ale beriem to ako výzvu. Priniesla som dosť odrezkov, ako je nadchovník, migrenovník, mladý, to sú bylinky. A mám veľa mladníkov, tak nech si pomôže niekto iný. Milovníci rastlín nevnímajú starostlivosť o ne len ako povinnosť. Trpezlivosť a dlhodobé opatrovanie im neskôr prináša jedinečnú a nenahraditeľnú domácu dekoráciu. Okrašľujú priestor, sú jedinečným, možno aj bytovým doplnkom a jednoducho cítim sa v tom prostredí najlepšie. Takejto výmeny rastlín sa môžete v Košiciach zúčastniť vždy na jar a na jeseň. Stačí, ak budete sledovať K13, Košické kultúrne centra a nič vám neunikne. Dominika Votýpková, Ahoj TV.